Ahojte, vítam vás na kanáli Hraj sa so mnou, hračky pre deti. V novom videu mám pre vás koníka Sunny, poznáte, to je maminka, a malú kobylku, tie sme si už predstavovali. No a dnes vyskúšame babyborn sestričku, či dokáže jazdiť na koníkovi. Tuto maminku sme už osedlali. No a premýšľala som, že teda nedáme tam malú bábiku babyborn, ale vyskúšame, či dokáže jazdiť aj babyborn sestrička. Má takéto jazdecké čižmy. Posadíme ju na sedlo. Opraty. Takto do ručičky. A vyskúšame, či to pôjde. Obidve ručky. A musíme ju trošku vyrovnať a napraviť, aby nespadla z koníka. A teraz skúsime koníka zapnúť. A poďme na to. No a naša sestrička krásne jazdí na koníkovi. Tak to natočíme, aby ste lepšie videli. A ešte raz. No, nemyslela som si, že táto sestrička bude tak krásne sedieť v sedle. Ale vyšlo to dokonalo. Funguje to parádne. Na tomto koníkovi dokáže teda jazdiť aj babyborn sestrička. Ani vôbec nespadla. Takže naozaj super špica. Dá sa to takto nakombinovať. Dúfam, že sa vám moje video páčilo. Ak chcete, píšte do komentárov a my budeme skúšať ďalšie veci. Dáme bábike a jazdecké oblečenie a tak ďalej. Pridajte palček hore teda, ak sa vám to páči a píšte, či chcete ďalšie videá. Ak máte chuť, pozrite si aj naše ďalšie babyborn videá a nezabudnite sa prihlásiť na odber. Potom už nezmeškáte žiadne naše nové video, ak stlačíte ten zvonček a dostanete vždycky novú notifikáciu. Ahojte na budúce!